teraz. Ahojte všetci, vítam vás z môjho dnešného videa. Dneska si ukážem, ako urobiť náramok s 2 radmi gorálky. Ja keďže nemám gorálky, tak použijem farebné gumičky. Takže budem potrebovať tieto a tieto. Samozrejme S-ko, 3 háčiky, aj s týmto a stav v takejto polohe. Teraz to musím trochu zrýchliť, lebo mám malú pamäť. No, takže môžeme začať. Vezmeme si gumičku a natiahneme ju takto. Vy si môžete dať samozrejme, že farby, aké chcete. Ak nestíhate, tak vlastne si iba stopnite a potom si ma zase pustíte. Možno, že toto video bude na 2 diely, to ešte neviem presne, podľa toho, ako mi vydrží mobil. Teraz vezmem zase druhú farbu. Vy si urobíte v akomkoľvek poradí toto, akýkoľvek farby, akokoľvek si to striedate, mne to je jedno. Ja robím teraz týmto farbami, lebo mne sa páčia. Takto a semka do boka. Vždycky začínajte s týmito oblúčikmi smerom k týmto tunelom, ako otvorom. Takto, vždycky iba takto. Tak teraz si zase vezmem túto, chcem pokračovať v tom. Ideme robiť semka takto. A prejdem zase až do konca a v polovičke zase vystriedam túto fialovú peknú. Už ja som krásne nádhernú. A tak. Ideme pokračovať až do konca. Vkladla mi dovnútra gumička, tak preto som musela nakloniť stav. Už trochu. Pomýlila som sa teraz, tak idem už na toto. Moja kameramanka ma opravila. Na biele. Tak, teraz som už sa aj na tejto fialove. No nič, chybička sa vloudila. To nevadí. Ešte, že mám svoju kameramanku. Ešte, že mám svoju kameramanku, ako mi aj teraz hovorí, ale je to pravda. Nie, už to mám zase zle. Musela by som párať, bolo by to iba ešte horšie. Dobre, keď to máme, tak, vezmeme si gumičku, to je jedno akú, háčik a teraz chytíte ju 1, 2, a 3-krát obtočíte a vznikne vám takáto štvorgumička. Teraz si vezmete gumičku akúkoľvek, si ho natiahnete, chytíte a pretiahnete všetky tie gumičky do stredu. Keďže chceme dvojradové, takže urobíme to ešte raz. 1, 2 a takto 3. Musí nám jednoducho vzniknúť štvorgumička. Teraz zase a pretiahneme. Keď to máme, nasadíme si to semka takto na stav. Začneme hneď tu na začiatku. Tak, a takto si spravte do každej tejto medzery. Tak a teraz, keď máme už všetko navlečené, začneme navliekať strednú radu. Tieto gumičky musíme postupne oddeľovať. Pekne takto si oddelím a navlečiem. Najprv jednu, tak oddelím a zase navlečiem druhú a takto si urobíme až do konca radu. Tak a teraz, keď to máme, zase urobíme tieto rady, čo sme robili aj tu na. Ja si zoberiem zase 2 gumičky, natočím ich na háčik. 1, 2 a 3. Musí mi vzniknúť štvorgumička. 1, 2 a 3. Tak, keď máme, zase si vezmem jednu gumičku. Ja zberiem teraz ako protiklady, také navzájom. Si vezmem tmavú. Chytím a prehačknem. Ak mi náhodou vyskočí, tak to sa nič nestane. Jednoducho, keď už mám, zase takto chytím a dám na to. Tak a takto urobte zase tak isto, ak máte aj tunak. Tak a teraz pokračujeme. Tunak si zase navlčíme takúto istú dlhú radu.
Dávajte postup týchto farieb ako chcete, aký chcete. Ja vám do toho nebudem kecať, lebo toto je vlastne iba môj štýl, môj nápad. Vy máte svoje vlastné predstavy, tak si neberte z môjho. A takto tunak, ako teraz robím, zase urobíte až takto do konca. Takže teraz, keď to už máme, semka si urobíme dvojgumičku.